tam vám ukážem základné znalosti SeaFightu, základ, ktorý vám pomôže pri hraní. A pôjdeme na zvýšenú palubu. Tieto veci, čo tu vidíte, si skopírujte a podľa toho si urobíte loď. Je to podľa mňa to jedna. A druhá vec sú kryštále na lodi. Si myslím, že kryštále na lodi sú tiež dobrá vec, ten najlepší základ. Prvé červené sú na damage, modré sú na defenzivitu. Poškodenie, šanca na zásah, podľa mňa top, budete uberať viacej. Šanca na vyhnutie za zásah, prevencie poškodenie, uberú vám menej. Na mazlíkovi čisto len defenzivita, lebo myslím si, že na mazlíkovi, ak je damage, tak uberete len o pár tisíc viac, ale pri defenzivite vám NPCčka môžu uberať z 30 000 na 0, hej. Takže za mňa defenzivita na mazlíko je to najlepšie, takže šanca na vyhnutie za zásahov a prevencie poškození. Hej. To, čo je na lodi, tak to bude aj na mazlíkovi. Ako sa vyrábajú kryštále a ako ich dať z vode preč. Vymeníme lodičku. Môžeme si ju vyjmout, neviem, jak to nazvať inak. Potvrdíme tu viac menej. Dáme si to na ľavú stranu, dáme potvrdiť, bude to 120 000 alebo aj menej, podľa toho, aký je to level kryštálu, hej. Dáme potvrdiť. Výroba takého kryštálu o level vyššie sa robí klenotníkovi. Dajme tomu 31 level a chceme to na 32. Nechceme kritické poškodenie, nechceme prepadový bonus, lebo to sú blbosti. Dajme tomu šanca na zásah. Dáme si šancu na zásah, môžeme to kombinovať. Hej, keď máme 4x šancu na zásah, je 100% šanca, že nám padne šanca na zásah. Môžeme to kombinovať s viacerými kryštálmi, takže ja dám z každého jeden, ale dúfajme, že padne šanca na zásah. Otočíme šanca na zásah hneď prvýkrát. Na prvýkrát, čo je úplne super, mali na 25% šancu, ale myslím si, že je to o šťastí. Čím viacej kryštál tam dáte tohto typu, tak máte väčšiu pravdepodobnosť, že padne. Ak dáte z každého jedno, takže je to 25% šance. Dáme akceptovať. Tým pádom z 31 máme už to na 32. To je presne tu, šanca na zásah. Dajme tomu, že ešte chceme o jeden level, že chceme to dať na 33. Tak dáme všetkých 3. Bum. Šanca na zásah, už level 33. Dáme akceptovať. Hej, dáme si tu na lodičku a podľa mňa takto sa vyrábajú kryštále na lodi. Ďalšia vec, čo je veľmi dobrá, je rozšírenie alebo vybavenie lode. Najlepšie diela sú teraz Blacksky, ktoré kúpite len za peniaze. Ale môžete používať vládcov, čo sú druhé najlepšie diela. Jasné, že level 6, ale pre začiatočníkov môžu dostávať to aj z nejakých kódikov, ktoré sa dodávajú občasne z akcií, do shopu alebo iných vecí, hej. Ďalšia vec, rozšírenia. Podľa mňa najlepší základ sú rebra. Dávajú zásahové body, voodoo body a prevencie poškodenie. Prevencie poškodenie to je najlepšie, keďže vám NPCčka môžu uberať zase o mnoho menej. Čím lepší level, tým vyššie percenta, hej. Sú aj nižšie levely, level 1 vidíš, že len 12% vám dá, a level 6 vám dá až 22. Ide to čisto iba o to, koľko tam razíte peniazy. Rebra sa dajú kúpiť cez akciu, alebo v shope, alebo si ich sami môžeme vytvoriť cez výrobňu. Tu hneď máme výrobňu dielna, dáme si rozšírenia, nájdeme si tie rebra, áno. Hej, na výrobu potrebujete tieto veci, preto si myslím, že najlepšie ich kúpov len čisto z akcií, keď budú na výber. Ďalšia vec, čo podľa mňa
je veľmi dobrá. Musíte mať stále dôstojníka alebo vojaka. Dá sa kúpiť v shope level 1, dávam to viacej diel na lodi, takže za mňa táto vecička je top. Na spoločníka si môžete, alebo na mazlíka si môžete dať cvičiteľov, tiež čím lepší level, tým omno lepšie. Najlepšie sú cvičiteľ agresivity a cvičiteľ bytnosti, čo to tam je, no neviem čítať poradne, no to nevadí. Hej, prejavujúce poškodenie, šance na vyhnutie sa zásahu, to isté, budú vám NPCčka uberať menej. Tento je šanca na kritický zásah a kritické poškodenie, takže budete len kriticky viacej uberať a väčšiu mať šancu. Ale je to dobré mať na svojom mazlíkovi. Ďalšia vec sú trofeje. Tie ani ja nemám otvorené, ale časom, čím vyšší level, tak to sú časti mapy. Neviem, ako vám to mám inak vysvetliť. Proste sú to časti mapy, hej, od 21 až po 50. Hej, pokiaľ sa vám niečo otvorí, ale hovorím, to ja sám nemám, takže ja to zatiaľ neriešim, mám to úplne na haku, jak sa povie. Ďalšia vec, čo by som poradil, talenty, všetko dá na max, úplne všetko, jak sa len dá. To je tiež dobrý základ toho, keďže to je všetko, čo potrebujete na loďke. Myslím si, že už viac menej robiť len zvitky, ktoré vám dajú nejaké tie bonusy, ako vidíte, 7% a takéto veci, kúpiť si a dajme tomu premium, keďže menej zaplatíte za veci v shope. Stojí premium asi 8 €, neviem koľko je to v českých korunách, ale máte tam plus, keď raz nakúpite tam nejakú zľavu po každom nákupe, to máte, to je top 5. No a myslím si, že toto je ten najlepší základ pri loďke, ktoré môžete mať a vám to veľmi uľahčí hranie. Viacej asi k tomu nemám čo dodať, takže myslím si, že to ukončím a tí, čo neviete, tak už pomaly viete. Každá vec sa dá kúpiť, buď za peniaze, alebo free to play budete hrať a čakajte len na akcie, kde máte veľa položiek za veľmi pekné ceny. Môžete aj do toho vraziť peniažky koľko chcete, je to čisto len na vás. A skoro by som zabudol. Kapitáni. Kapitáni sú asi ďalšia dobrá vec, keďže myslím si, že keď človek má kapitánov, čím vyšší level kapitána, tým lepšie sú veci. Je tam malá pravdepodobnosť, že môžu padnúť, ale určite je dobré ich využívať. Robte levely mapy, lebo o 30 levely, o 30 levelov môžete získavať aj za skúšky nejaké tie delá, teda o 21 sa mi zdá, že sa môžete získavať delá, čo je podľa mňa úplne top. Ďalej všetko si nakúpiť, je to drahé jak svinia, ale proste dokúpiť tiež miesta na zbrane a rozšírenie. Čím viac rozšírenie, tým lepšie. No a myslím si, že toto je asi celok, čo človek potrebuje vedieť na začiatok a ostatok už sa doučíte sami časom. Takže majte sa všetci pekne a dúfam, že som vám aspoň trošičku pomohol.